Je v bezvedomí. Má početné bodné rany na hrudníku. Masívne krváca, ale dýcha. Puls nitkovitý, má pneumotorak. Zavedeme hrudný vent. Pošlite sem posily. Máme tu zranenú osobu. Zaistíme páchateľov. Musela som ho pomstiť. Odchádza nám defibrilátor. Rýchlo! Stará svinia mu robila zle. Počkej, tvoja babka? Áno, otcova svokra. Ona ho nenávidela. Stále mu rozprávala, aký je neschopný, že nič nedokáže v živote. Adriana, upokoj sa a musíš mi úplne presne povedať, čo sa tam stalo. Čo sa stalo? Ostali spolu sami. On rozprával, že skočí a on fakt skočil, chápeš? Chápeš? Do ryti! Poď na. Nabiť na 200. Nabité. Ústup. Výboj. A čo si spravila? Adriana, čo si spravila? Nabité. Ústup. Výboj. No a ja som ho musela pomstiť. Preboha. To snad nie. Výboj. Máme ju. Naskočila. Poďme na ten drén. Haló. Pošlite ďalšie vozidlo. Tichlerová 18. Početné bodné rany v hrudníku. Potrebujeme krv prichystať traumatým. Vezeme dvoch ranených. Ondrej, poď sem. Preboha, Adriana. Adriana je v poriadku, ale... Otec a babička, prežila to? Zatiaľ áno, žije. Ale musí do nemocnice. Hore, raz, dva, tri. Ona to prežila. Tá svinia to prežila. Ty čo si urobila, babke? Dobre, už sa upokojte, áno, prosím. Čo si urobila, babke? Čo sa tu zaslúša? Ondrej! Ty svina! Ondrej! Pani Vičanová! Tlačte mu na tú ránu. Hej, viem. Ukludnite sa, stačilo! Poďte ho zobrať, tlačte mu na tú ránu. Stále mu na to tlačte. Hej, viem. Ja idem k tej pani na nositkách, kým príde druhá sanitka. Pani Vičanová, vedie to váš syn, preboha! Zbláznili ste sa, čo ste tu narodili? Pani, prežil pánu dievčatku! Poďte sem, rýchlo, chyťte mu to. Chyťte mu hlavu. Hlavu, držte to a tlačte na ránu. Ty vole, zrovna takýto výjazd si musela schytať. To je sila, to je jak nejaká antická tragédia, fakt. Si v pohode? Som, okay. Som. Dobre, to zvládneme, už ideme. Nechajte ma dostať, čo si zaslúžim! Upokojte sa, pani! Treba aj niečo pichnúť! Ja to spravím. Som lekár. Si nehovoril, ale dobre. Potom ma počkáte, pôjdem s vami. Dobre. Vládaš sa postaviť? Pomaličky.